No, Juraj bude tak fantasticky naličený na tmavo, alebo je tak opálený? Opálený. Výborne. Tak ešte nám povedzte, čo robíte a sme komplet úplne už. To je tá vaša indícia. Na čo je pri krasokorčuľovaní? Bude mucholap? Lebo keď náhodou je tanečný partner má nejaké muchy, tak ich vychytajú spoločne. To je pravda. To ako vyzerá, že je to naozaj skupina. Je to skupina, ktorá sa venuje folklórnemu tancu. Áno. Ale celá Lučnica sa sem nezmestí. Inkognito. V pondelok o 20:40 na Jojke.